Takže jaký ty brutální procesing zpracovat? A sice procesing jde u těba na kompe. Zpracovaně vydává si. No, ano. Oni dostávají už len v podstatě nějaké H264 a oni to už len pušťají. Tak to by bolo nonsense, že by ja som posielal RAW ako nespracované a že by to len všetko. Vieme, že existuje Microsoft a že ľudia majú strašne hlúpe nápady niekedy. Čiže ja mám stále tú rezervu, že nikdy nevieš. Hej. Inak to som vám hovoril, že Microsoft v Windows 8 odstránil štart tlačítko? Okay. Štart. Prečo pre pána? Neviem, a nehodlajú ho vrátiť späť. Aj napriek tomu, že sa sťažovali ľudia, proste testery a takto, lebo sú nejaké tie consumer previews, ne? A proste ne, nevracíme. Nikda. No tak vieš, lebo ide o to, že to ide do tabletov, to není, jak sa volá, to není systém pre desktopy, pre počítače normálne, no. To je na dotykáča čisto. Čiže tým pádom na dotykáči ti ten štart až tak nejako neviem, či ti chýba tam. Hmm. Tam máš jeden panel. Obecne to dotykáče tak nemusím. No. To čo ja mám? Ale keď si dáš tapetu ženu, tá sa máš dotýkať ženy. Aktívne pozadie, aktívne pozadie. Vidíš? A budem vzdychať. Ja dáš ikonky na kozy a na piču a potom dáš dajaký soundtrack, hej, no puluj, puluj. Ikonku otvárať, čo je to? Ty ešte do ňoho hitne. Hej, hitni. Taký pekný damage dáva. Hej, to sa hodí vždycky. Strašný som dal 60 damage. Daj pozor. Čičiek. Hore Shen a Pantheon. Táto máš postaranú zabavu. Ne, smejem z pana. Vieš, Nemarek, musím zrušiť tvoj stream, lebo keď mám zapnuté na druhej ploche, tak ja neviem, či, vieš, akcelerácia sa sere vtedy. Hej, jasné, pohoda. Mne to nevadí. Ja streamujem, aj keď nikto nepozerá, vieš, whatever. Dobre, idú do mňa debili. Už sa divíš? Tak sú dvaja na jedného. Myslím, že do teba išiel. Inak to by ma zaujímalo, či mi náhodou Shaco nevzal. Nie, počkaj, Shaco je na line. Oni nemajú junglera? Som myslel, že či Shaco náhodou nepôjde. Ale nevzali mi červený bar. To je dobré. Cikula, Shaco je dole. Shen je pomalý jungler proste. Pohodlne sa s ním jungli, lebo heal. Ale pomalý je. Vieš, že nemôže na všetko. No, však hej. Však práve, že to je proste, vieš, traduješ to pohodlie a bezpečnosť za rýchlosť. No, neviem, hore by som mohol ganknúť, lenže to ešte chvíľu potrvá, kým sa tam dostanem. Nie, jungle v pohode. Zabiť ma nezabijú. Nemajú veľmi aga. Ja im poviem na to. Mhm. Prídem tam a im poviem. Inakže, jak Shen tauntuje? A ti poviem hneď. Vieš, jak on sa posúva, tak on všetkým povie, že mám 2500 erotických obrázkov Sony. Keď ich chcete, tak ma musíte zbiť. Matúš. Ako, teraz som povedal perfektný vtip. Si to úplne pokazil. Akože vôbec sa mi to nezda vtip, ale dobre. A ty nevieš, to je Sona? Ty si ju asi zblízka nevidel, čo? Vo vysokom rozlišení. Ja mi tak radšej iné tety, taká lúbska. No vidíš toto čupku s tou harfou? No. Jep, harfa čupka.
Harfoćupka, he. Šenchiba. Šenchiba. Idem, skúsime hore, teba. Hej? Skúsime hore. Išiel pozrieť, buď teba, alebo na mid ide, neviem. Hm, dobre. Na mid, lebo ja som tu pušol Rizel až domov. Ja idem skúsiť, ideme skúsiť panťáka, mám toto. Taunt, hej? Takže buď ready. Hej, hej. Ah, posera. Lepí mu jak psovi. No poď, poď. Tak ideme, ne? To hej, to pome. Oh, slow. Good job. I like your style. Idem im šlohnúť červený buff, už keď sme tak tu združení. A možno Shen... Hej, možno Shen išiel po buff. To vie. Bo mne už končí náš červený, takže... Je tam. Hej. Mám ulti, keby ti trebalo, že ho iba tak... No však... A to nie, dostreliš. To nič z toho. Už nie, ja, ale pred chvíľou som ešte... Len Rize mu išiel proti bacha na to. Mhm, jasné, ja idem back. Head. Idem back, hej. Dobre, Rize je tu. Škoda. Trochu inak som mal na to pristupovať a bolo by to parádne. Bol by dead. Ale ako, nesťažujem sa. Keď som kus skôr bol išiel, by som mu bol šlohol ten buff. Armorové topánky, ak tak na to pozerám. No, tak máš tam Shena, máš tam panťaka, to určite. Popi, Chaco. Hm, to... Tak Popi je magic damage, hej, ale tak... Na toho, jak je nás posledná. Ale vy, ty proste, že by si vydržal teraz na line, no nemám, si dead. Nemám nič. Ja dead. A možno, a nie, si. Ako to 1225 krát sa to odrazilo, hej, to je super. Skvelé. Nemám multi, vieš, je to. Smola. Nečakal som, že zaplešne ku mne, toto bol problém. Kto, Rize? Nie, Rize, ale Shen. Sa flashol a ešte aj jumpol, vieš, ako. A to už je trošku aj. Moc. Ja som flashko mohol, vieš, ako využiť len proste. To som nečakal, vieš, ale... Ne. A isto jungle, to ten ich najčak. Kto? Čo? Da fuk? Just keep tower hack. O, hore problém. Just oh, keep tower hack on. Hej. Ja si po toto, tieto punky asi. Blue buff. Máš chance. Ja idem. Len potom chod hore, asi kus potrýmaš. Aj, pôjdem. Dobre, mám to už. Hups. Všetko voľa, ja sa došlo. Vystrašim ich hore? Idem hore podržať a uvidíme. Vieš čo, ja ich postrašim. Ty to podržať, idem. Vieš čo, aký dám, kus damage dám a... Dosť ich to rozmrzá. No, pekné to bolo. To je upper looks proste, vedenia. Pure up emotion. To on zlepený jak pes. Už trošku zistil, že to nielen tak. Tu kto si ide? Shen. Nechceš mi prísť pomôcť? Idem. Beži. Poď. Aj Pantheon beží, ale Pantheona zastavím. Nemám one. Dobre, ser na to. Ja mám multi. A Pantheon. Oh. Chicken. Poď. Yeah.
Dobre. Dobre, to bola podstata. Ja som im chcel len vrejty ukradu, no a to už keď tu bol. To co, chápeš? Popri palcu. Inak ja mám ulti, hej, tak keď, tak pýtajte. Stupid chan. Čo, ja som stupid? Ne, ja som z Ikshana sa smejem. Jaj? On no. Toho vyhnalo z liney. Dáme žu nám ide, ale tak ne. Ich vize má modrý buff, ten by sa mi páčil. Pekne. Modrý buff? Tým som chcel povedať iba jedno jediné. Že by sa mi páčilo, že by Grizzle umrel, vieš ako. Jasné, jasné, tak to sa dá zariadiť. Len to, že on pokakaný je, vieš. Pokakaný, to sa drží. V jungli asi. To je problém, že on sa dobre drží vzadu, vieš, a ja môžem také hovno. No nič, idem im zobrať vlky a keď to trošku púšne, no tak potom. On to nepúšne, on nikdy nebol pri našej veži. A on je taký tower hack, vieš ako. Keep the tower hog on. Aha, kto tu je? Pozeraj, Shaco! Kurva, ten Rize, to je horejš, jo? Pokakaný? Ktorý má tu už? Ó, už ne, tak nekričíš, Dorici. Sorry, ja som tu dole sledoval situáciu. Ne, tam si skapol aj ty. No, tá nič, no. Som myslel, že... Podmeru, dobre, no nič, no. To bolo v pohode ešte. To možno, o, možno. Ešte môže zmizol. Bol mi takýto vera hager, že to nevieš, či je pod vežou, alebo že kde je. Hej, hej, more, ucekaj, head. Ty to ani na mňa teraz. Jo, ja idem ti oproti, ale fú. Je to ťažké. Ja sa flashnem. Ide z dola ti, popy. Ja viem, ja sa musím flashnúť. Oh snap. Poď, dobre. Dorici, tá som dával na teba ulti a... Bežím. Je, no jasné. To nie je, ja ti tam rozumieš, to nie je, že zrobíš. Som myslel, že nestíhal som toto dať. Ulti. Nie ulti. No, ulti na teba som chcel dať. A druhá vec, že som nestíhal potom uť s tým Shadow Dashom, s tým tamotom sa presunúť. No, nič no. Co už? Mám posera, že mám teraz cooldown na ulti a pritom sa nepoužil. Dobre, nič to. Tým pádom mám ulti. Pohode, ale na fermena, rozumieš. No jasne, jasne. Ide Rize botom. Všem je. Jojo. Aj, ty si tam. Teraz toto moje ulti by bratu, jaká mi ho zmrdalo. To nebolo len dobré. Dobre, ten je dead. Mám ulti. Ani pizdu! Zabijem vás, všetkých vás zabijem! Aaaa! Vežu. Pušujeme ďalej, nemajú na to.
dam mamu, to że kludnie możemy poszywać. To je inak len obraz, hej, že by ste vedeli. Pozor, pozor. Už back, už back. Back, back, back. All back. Z neho prešlo. Nie, draka už keď sme tak pospolu. To by sme mali dať, ne? Pohoda. Jo. To bol krásny push toto. Dva veže len tak. Dve, pardon. Takzvané, že to len fukot. No bolo to kruté, poviem vám rovno. Kúkaj, čo som nakúpil. Toto je 3 itemy, čo mám na spodku, som teraz kúpil všetko naraz. V pohode. Taká paráda. Poďte takto mít, bo ja musím ísť. Aj, takto, Alistar tam pôjde. Toľko. Alistar ja tiež. Idem. Tá si ďaleko vedúci, to dovtedy. Abo dobre, serem na ňoho teraz. On sa resetne, to nevadí. Ale tých dvoch debilov daj okolo mňa. Už som tu. No to však. Toto len vieš, že som si minul oný smite. Že kus ma to tak zamrzelo. Ale tak to nevadí vôbec. Jak to domáči? Že na čo išiel tam. Príliš blbo, že piati boli. Veš, keby boli traja, ešte sa do nich dešnem, ale tá, do piatich ísť, fú, to až taký dobrý nie som. Ale zase mám nakúpené. Celkom dobré. To neviem. Chceš? Ja si zoberiem, ja nemám problém, mám Shin. No, paráda, zober si ho. Ja ti len tak trošku healthnem. O, to ide, ak to mohol, keď máš možnosť. Hej, idem tam. Idem ja hore. Dobre. Idem tam pomáhať na mi. Ale šup. Veľa ich myslíme. A už není nám vrchu popy, asi išla. Idem back. Lol. Pantheon, pozor. Zabíjajú ma. Nezabijú ma, ale... Nedobre. Mám ulti, hej, takže... Dá sa. A kruto. Hello, bitch! How you like it? To bolo jaké prekvapko! Total. Toto nečakala. Toto sme pekne zahrali, musím povedať. Pačilo sa mi to. Tí dvaja sú spolu a vidno, že sú spolu. Red buff mal takto z nich?
Aha, Rize. Oh shit, no to są Briti, kámo. Škoda, som nevedel, že Shaco tam je. Ah, čo už no. Nezabijem sa teraz kvôli tomu. Ty koko za 5 ide. No, hore to je ťažké, ale ulti mám, takže don't fear. Idu mid? Idu mid. Nech si ide, čo chcú. AP++, takže... Ich život mi nahliniš. Ešte nám vežu nedali. No. FYI. No. A to, že všetky sú veľmi zdravé. A ja mám zase rady ulti. Boom. Bude ich modrý buff on, alebo ne? Shaco ani Poppy ho nemajú. Ne, ale... Choď. A je, teraz sa spawnol akurát. Nie, bež, bežte preč! A tak nie. Sem. Pomoc, zabíjajú ma. Kokso. Umrem? Nie, neumrem. Hahaha. Fuck off, bitches. Oh shit, oh shit. Zabite ho. Good. Good job, my friends. Drak, drak. Check the drak. Ja tu mám, kúšim. Pekne! Kámo, dobrý tím. Pome draka, hej. Toto je super, každý sa tu vyregení. Toto jak ho mohlo minúť? No vám. To veľmi zvláštne takedy lolko pôsobí. Hej. A to vieš už aj sám, ne? Ešte sa mi nestalo. Červený. To je hlpo jak náš tank. To kde sme? No však, lebo nemám ešte poriadne kúpené. Ale ja už mám klobúči. Zabij ho, Prišno ho zabij. Dobre, ulti level 2, mid. 5 na mine. Hej, vidím. 4 sekundy do mojho ulti. V pohode, ja mám ešte dlho na ulti. Mám už predtým. Hej. Vidíš, už toto dáva strašný damage na nich teraz. Dáva to dobrý damage, no. Za to trpenie žijí. Pozor na Rizeho, pozor na Rizeho. Dobre, Pantheon dead. Poppy treba, ale frišno. Ide po mňa. Hej, ale už teraz hovno. Učekaj, učekaj, len učekaj. Dobre. Ja som chcel kill. Asi ti musí stačiť, vole.
Nie. Už som povedal, že nie. No moje zle. Zase? Oh my god. A to ja nič nepostavím v živote za toho Shena asi.